Statočný, rýchly a smelý, bystrý a verný, to svet o nich vie. Ženú sa lesom a pieseň im velí, medvedia pieseň už zďaleka znie. Gumkáči! Takže vy vyjebané fašistické svine. Do píče. Hop, na chrbát skočím, že sa prelomí. Oha! Si jebli na tú prašinu skurvenú. Ha, kokotná. Kde bol? Tu bol? Však Pokémon Live, ty kokot, Pokémon Live. Ty koko. 92 minus inak. Ako mi to dole? A! Dúfam, že som niečo najebal. Keď ešte zajebal, ja by som ti jednu ujebal. Kapeš, jeb na to. Nie, pikuj skautu. On jak divno sa na teba pozeral. Ono mňa už valo hore. No? To jak sa tam dostal? Tak rýchlo. No behom, dupom, ty kokot, klusom. Jeden v jednom. To je dobrý smok prosto takto. Tam ma nemôže zajebať a iba tu môže ísť. Kúkaš tu, hej? No, si tam nekúkam. Ja kúkaj dole, ja tam nekúkam. Ty môžeš. Dole jeden. Vidím ho. Jaj. On je zimná. Jeba. Las na bečku. Hej. Ale piču na bečku. No na plante. Jebli, majú šťastie dneska viac. To čo, jak si prežil z vrchu, jak si to neubralo ani damage, ty kokot? Dole je vypozober mi ho. Ale nejako rýchlo bežia. Ale fakt. Naval, ty skurvísyn. Popros. Daj. Popros. Skurviak? Popros. Už sa niekad nedooplu? Ty kokot, som si oflusal monitor do piče. Good boy. Kúkam iba dole, hej? Je tu. Kde? Tu sú za to scénou, sa boostovali. Tam sa boostovali. Ale kurva, ty ho nepikneš. Ty kokot. Nebola moja robota, čo? Zlyhal si, bracho jedna. Popros. Daj to sem už do piče, nerob nervy. Popros. Prosím. Good boy. Chudák skurvený, aby ťa prehla tá mamka, ty kokot, nedorobený potrat, fakt. Nedorobený potrat, ty kokot, doslova. Aby sa podzem prejebal. Aha, Pomoc. Ja bych prejebal ten počítač cez kurvu, keď mám 30 fps. koľko? Ja mám 320. Piču. Kýru si pičoviny, sa por nejaký. Daj to. Poďme spolu. Myslíš, že pôjde teraz vlak? Však ale strieľaj ho. Pôjde. Pikni. Dostal hlavu. Dostal hlavu. Dostal.
No, aha, chcem naspawn, refundnúc. Netreba ho ani pikovať. Plentný, v kľudze. Nenik sa kam nahlic. Požičaj mi AKčko na video, chápeš, na video. Môže to. Tak, díky, no. Aha, Takže dneska mám nový inventár. Medzi hrou som vymenil. To je jebový smog, jen to čo hádžeš inak. Nie je tu naľavo. Všimol som si. Hore. Jebia. Pinkáme. Druhý pôjde asi ten behind. Ja idem hore. Tak nejde behind, kokot. Kokot, násmokni sa, ty chudák. Poďme tajto obývaja. Hen tam to zajebujem smoke, pičoviny. Skôr to. Čistú tam už. Ale kokot, negev, tak, sorry. Si mu musel napísať z EZ, že? Ty chudák. Tak negeva som nečakal, vieš? On by kokot, on mal v piči ten fire. Však, lebo mu nehoreli paty. Do piče. Aj ty, kokot. Check tap, kokot. Check tab, ja? Jeba, poj. 135 XP, 135 2 raz. Yes, aha. Ja že derang, už som ťa chcel rozjebať. Ja som hroch a preto nemám chobot. Ja som hroch a preto nemám chobot. Choboty majú len kokoti. Ja som hroch a vy chodte do piči.